Volám sa Monika Piechová a už druhý rok pre vás pripravujem súťaž Envitalent. Po 6 vedomostných kolách nasleduje projektová časť, vedecká, kedy si žiaci môžu pripraviť svoj vlastný výskum na tému, ktorá ich zaujíma. Je to Envitalent výskumník. Žiaci si museli vyhľadávať informácie, nebolo to len že to, čo sa naučia v škole, ale museli pracovať s encyklopédiami, s internetom, čiže boli prinútení získavať informácie niečo navyše a pripravuje ich to na olympiádu. V tomto školskom roku sme sa opätovne zapojili do projektovej časti súťaže, respektíve projektu Envitalent s projektom s názvom Monitoring kvality ovzdušia na vybraných lokalitách v meste Komárno. Celý tento projekt trval asi 2 týždne. Za túto dobu sme v podstate nazbierali množstvo údajov, ktoré sme potom vyhodnotili a spracovali. Volám sa Miriam Hodáková a som z klubu Opal Červenica. Môj projekt bol o skúmaní kvality vody v potoku Jedľovec. Skúmala som to pomocou listonoha amerického, ktorého som dala do kojeneckej vody a následne do vody z potoka. Bolo to pre mňa zaujímavé tým, že ten listok sa postupne vyvíjal a ja som musela krmiť a bolo to celé také zaujímavé sledovať ho pri hľadaní potravy. Formát súťaže sa nám veľmi páčil, pretože jednak nútil deti hľadať, spracovávať, vyhodnocovať informácie. Potom vlastne robili samotný výskum a prezentačná forma ich posúva zase na vyššiu úroveň, pretože odprezentovať to, čo som urobil, je asi to najťažšie. Som porovnával stojatú a tečúcu vodu, ich chemické zloženie a mikrobiologické zloženie a či sa tá voda dá piť, či sa nedá piť. Skoro som spadol do jazierka, keď som bral vodu a to nie je srandovné. A odporúčil by som to každému, je taká zaujímavá súťaž. A tie údaje niektoré boli veľmi šokujúce, že najkvalitnejšia voda nebola voda z vodovodu, ale dokonca voda z artéskej studne. Bolo to pre nich o to zaujímavejšie, že vlastne sú to vody, s ktorými skutočne sa denne oni stretávajú a nevedeli o týchto hodnotách. Teším sa, že tento druhý ročník sa stretol s oveľa väčším záujmom, ako to bolo v prvom ročníku. Či už sa to týkalo vedomostných kôl, alebo aj výskumníka. Takže pevne verím, že deti nestratia záujem o túto súťaž a naďalej budú chcieť skúmať a bádať tajomstvá prírody.